Pekne vás pozdravujem. Dnes tu mám pre vás návod na Kelly. Kelly šatka je veľmi jednoduchý návod. Na túto takúto klasickú asymetrickú verziu Kelly viete nájsť buď v mojej skupine na Facebooku alebo v Colorful Made Olympiade, respektíve na Ravelry je k dispozícii zdarma na stiahnutie. Je to veľmi jednoduchý návod. Ja som sa rozhodla, že ten vzor použijem aj na trojuholníkovú verziu, ktorú mám tu rozpletenú a tu si dneska spravíme aj videonávod. Pre tie z vás, ktoré nemáte radi písané návody, tak bude aj videonávod verzia, ale táto trojuholníková, nie táto asymetrická dneska. Na túto krasavicu som použila takýto netradičný materiál. Mala som ešte odložené moje krásne zásoby. Všetko možné, línie 430 Adone. Je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavý materiál. A teraz, keď na to takto slnečko svieti, môžete vidieť, ako krásne sa leskne. Ono je to 51% polyakryl, 42 vlna, 5 hodváb a 2 viskóza. A ten hodváb nám tam tento krásny lesk vytvára. Má to taký tweedový charakter, je to veľmi zaujímavé. Neviem, či ho ešte robia, mne sa zdá, že už ho vyradili z ponuky onlineáci. Mali sme ho kedysi v ponuke, už teraz aktuálne nie. Ale každopádne táto zima chcela niečo takéto práve, takéto sivasto, hnedo-biele, ako ten snežik, ktorý sa nám tu strieda na striedačku s tým blatom, lebo tá zima je taká zvláštna. Tak som šiahla do tých starých zásob a vytiahla som takúto krásavicu. 50 gramov, 120 metrov na 5 5,5 ihlice. Prispôsobila som si to ja, lebo na 4,5 ju robím. Už som spomínala v starších videách, ja tak voľnejšie pletiem, takže vždy to potrebujem kúsok stiahnuť, to číslo. No a teraz vám ukážem, ako si urobíme Kelly v tejto trojuholníkovej verzii. Klpko alebo materiál už máme, ešte potrebujeme ihlice. Tentokrát zvolím, pre účely videa bude postačovať aj tieto kruhové. Z Knit Pro Serine je táto verzia a hľadám si 4,5 sú tu. Ak ste ešte nevideli, ako to vyzerá, tak takto úžasne, takýto zaujímavý formát má táto sada, naozaj veľmi pekná. Sú to kruhové klasické ihlice so 100 cm lánkami. No a máte tu veľkosť 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5 a 6. Takže celkom dosť. A ešte to má takú, kde ju mám. Našla som takúto buksičku s značkovačmi, ihlami na začistenie a dokonca ešte tu máte aj merač veľkosti ihlíc. Takže toto je súčasťou tej sady. Ja už tým, že značkovače som odtiaľ používala, tak to mám po ruke. No a môžeme začať samotný vzor. Použijem rovnaký materiál. Budem ho aj tak nadpájať. Ešte vlastne k tejto rozpracovanej, lebo ako môžete vidieť pri natáčaní tohto videa je ešte len v štádiu pletenia. No a poďme na to. 5 očiek si nahodíme takým klasickým spôsobom, ako ste naučené. A môžeme ísť na to, no ktorá ihlica je ktorá. No, ešte sa mi to lánko. Dobre, už to máme v poriadku. Tak, poďme na to. Hneď v tom nasledujúcom riadku nitku si dám sem dopredu, pretože všetky očká obrátkou upletieme. Aj to posledné. Toto je opäť vzor, kde všetky očká, aj prvé, aj posledné, budeme pliesť. V niektorých mojich ste zvyknuté, že to posledné očko zvyknem snímať a vznikne nám tu taká slzičková, taká reťazková línia na tom okraji. V tomto budeme
pliesť všetky očká až po koniec. No a ideme na to. 2 hladko. Nahodíme. Hladko. Nahodíme. A 2 hladko. Už sme si začali vytvárať tú líniu okolo toho stredového očka. Toto tu. A teraz 2 očká hladko, rubový riadok, nemýlim sa, 2 očká hladko, pretože už začíname zase vytvárať túto líniu tu a to je ten okraj na jednej aj druhej strane. Takže 2 očká hladko, 3 obrátko, alebo obrátenie a 2 hladko. Ešte stále len vytvárame ten základ. Tuto. V tejto časti vlastne, keď ideme robiť vlastne na jednej strane takúto okrajovú časť aj na druhej strane a okolo tohto stredového očka budeme stále nahadzovať v tých lícových riadkoch. No, toto bola vlastne tá základová časť. A keďže teraz už tu máme dostatočný počet očiek, aby sme aj pri bočnom aj na bočnej strane nahadzovali a teda pridávali, tak aby sa nám tá šatka rozširovala a aj pri stredovom, tak toto je už prvé očko, ktoré sa nám bude počítať do vzoru. Prvý riadok, ktorý sa nám bude počítať do vzoru. Tak ideme na to. Toto je klasický riadok z tejto časti, z tejto hladkej časti. 2 očká hladko, nahodím, všetky očká až po stredové, hladko, tu máme ešte iba jedno, takže to je jedno očko. A okolo stredového očka si nahodíme samozrejme aj pred ním, aj za ním jedno očko. Takže nahodiť, stredové očko hladko, opäť nahodiť, ďalšie očko hladko, aj všetky ostatné s ním, lebo sa nám samozrejme s každým riadkom bude počet očiek zvyšovať. No a okrajová časť, posledné 3 očká v každom lícovom riadku budú následovné. Nahodiť a 2-krát hladko. Rúbová strana nám vyzerá nasledovne. Okrajové lemovanie nám tvoria 2 očká hladko a potom všetky očká až po tie posledné 2 na konci riadku upletieme. Obrátenie alebo obrátko. A toto bude platiť v každom rubovom riadku od tohto momentu. Nemení sa to ani pri tej vzorovanej časti. Čiže vždy každý rubový riadok, prvé 2 očká hladko, všetky obrátko alebo obrátenie a posledné 2 očká hladko. Budú sa nám meniť len tieto lícové riadky, kde po 10 riadkoch, lícových samozrejme počítame, urobíme ten 11. takýto s týmto zaujímavým vzorom spletaným. Tiež to nie je nič komplikované, lebo sú to len 2 očka spletené hladko. No ale poďme na to. Takže opakujeme tento klasický riadok. 2 hladko. Nahodíme všetky očká hladko až po stredové. Ak si ho potrebujete označiť, kľudne nie je s tým problém. Pardon. Do určitej miery ma tu držia samozrejme tie dierované časti na oboch stranách, ale ak si ho potrebujete označiť značkovačmi, nie je s tým problém, kľudne tam použijete značkovače a tie vám samozrejme okamžite avizujú, že sa tu deje zmena. No a teda všetky očká hladko až po stredové, pred ním nahodím, stredové hladko, za ním nahodím. A opäť všetky očká hladko až po posledné 2 a pred nimi musím nahodiť pre okrajové rozširovanie, tak ako na začiatku riadku, tak aj na konci a hladko. Takže tento vzor sa nám nemení, rovnako ako sa nám nemení ani ten rubový riadok, ako som už hovorila, ten je štandardný. 2 očká hladko a všetky ostatné očká obrátene pletieme.
Vždy v každom riadku bez výnimky. A keďže je to naozaj veľmi jednoduchý vzor, na ktorom viete nechať vyniknúť práve takéto zvláštne, špecifické, ojedinelé materiály, ako je aj toto adone, kde vidíte, tu sú aj tie striedanie farieb, alebo vlastne aj tá lesklosť toho materiálu, tej vlny, toho hodvábu v tej vlne, tak ideálne na tento vzor sú práve takéto materiály s takýmito zvláštnymi prechodmi, alebo aj samozrejme pestrofarebné. A je to oddychový vzor, takže toto na tejto hladkej časti nádherne vynikne a už nám to trošilinka ozvláštni len táto časť s tým jedným riadkom toho. Ešte vám ukážem jeden ďalší z tých riadkov, z tých 10, samozrejme, lebo ako som hovorila, tuto je 10 riadkov toho hladkého vzoru. Nepoužívam počítadlo riadkov, hneď vám ukážem prečo, lebo veľmi jednoducho si to vieme odpočítať. Ale ešte si spravíme jedno opakovanie pre každý prípad, ktoré už ste pochopili systém. Kľudne si to preskočte, túto časť. Takže 2 hladko, nahodím všetky očká hladko až po stredové očko. Pred ním nahodím pre rozširovanie, stredové hladko, za ním nahodím pre rozširovanie, opäť všetky očká hladko až po posledné 2 a pred nimi musím opäť nahodiť a 2 hladko. A rubový riadok v rýchlosti. Dve hladko. A všetky očká obrátenie alebo obrátko. Až po tie posledné 2 na konci riadku. Musím opatrne, lebo tento materiál tým, že práve tam má tie časti aj tých farebných, aj tých hodvábnych, tak treba naozaj 100% pichnúť do toho očka. Takže všetky očká obrátenie až po tie posledné 2 a tie upletieme hladko. No a teraz vám ukážem, keďže ja už ďalej nepôjdem, vy ešte potrebujete ísť, ale ja vám ukážem, ako si odpočítate ten vzor veľmi jednoduchým spôsobom. Pri tomto prvom to bude trošilinka také, že no, mohli by sme sa pomýliť, ale opäť nemáme. Prečo? Pretože túto prvú dieročku, ktorou sme si iba rozšírili, vlastne tých prvých 5 očiek, neberieme do úvahy a od tej ďalšej, keďže tá už nám naväzuje na ten náš prvý riadok s tým prvým očkom pomedzi tie rozširovania stredové a okrajové, tak tá nám bude už počítať ten prvý riadok z tých 10, ktoré potrebujeme. A vďaka tým dieročkám si takto jednoducho 1, 2, 3. Teraz nasleduje 4. Ukážem vám to tu na tomto vzore. Pozrite na to. Tu je už samozrejme ten vzor, čiže toto je tá dieročka, ktorá patrí k vzoru. A teraz počítame 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 riadkov z lícovej strany, hladko z rubovej, obrátko tie očká a potom nám nasleduje tento vzorový riadok, ktorý si teraz ukážeme, ako ho budeme robiť. Takto jednoducho si odpočítate. Takže ja tu pre skrátenie videa idem hneď robiť teraz tento riadok, pretože bude rovnaký v každom riadku. Vy si urobte samozrejme tých 10 riadkov. A dovtedy si samozrejme pozastavte videjko, pretože to chvíľu bude trvať, kým tých 10 riadkov dokončíte. Tak, aby ste tú líniu mali tak na začiatku, ako aj ja tu mám. Takže takýto trojuholníček sa tu vytvorí vlastne v tom základe tej šatky. No a toto je 11. riadok vzoru a tých 11 sa nám bude stále priebežne opakovať, až kým budete mať vlnu alebo dosiahnete dostatočnú veľkosť šatky, tak dovtedy to budete opakovať rovnako. Takže vzorový riadok vyzerá nasledovne. 2 očká hladko, samozrejme, nahodím na tom okraji a idem na to.
2 očka spletiem hladko takto do zadnej nitky a nahodím. Opäť do zadnej nitky, 2 očka spletiem hladko a nahodím. A opäť do zadnej nitky, 2 očka spletiem hladko a nahodím. Každý tento 11. riadok ma skontroluje, pretože pred týmto stredovým očkom mi tu musí zostať jedno očko samostatné. Vždy v každom ďalšom opakovaní vám to musí vyznieť rovnako. Ak tam budete mať 2 očka, tak ste niekde pridali alebo ubrali. Každopádne takto vám musí vyjsť tento vzorový riadok, že tu vám zostane jedno očko a s tým sa popasujeme veľmi jednoducho. Hladko nahodím a idem na stredové rozširovanie. A logicky musím urobiť zrkadlový obraz tohoto, čo som robila tu. Čiže za stredovým očkom nahodím, upletiem jedno očko hladko a až potom idem na ten vzor, nahodím a 2 očka spletiem hladko za zadnú nitku alebo do zadnej nitky, ako vám je lepšie. Nahodím a opäť 2 očka spletiem hladko. Nahodím a 2 očka spletiem hladko, čím sa dostanem po posledné 2 očka, aj tu ma to skontroluje, či som nepridala alebo neubrala. A tam musím samozrejme nahodiť a upliesť ich hladko. Takže toto je 11. riadok vzorky z Kelly šatky a ukážeme si ešte rubový riadok, no a potom už len opakujeme tento vzor. Takže rubový riadok po vzorovom riadku vyzerá nasledovne. 2 očka hladko a opäť všetky očka, ako som hovorila, obrátko alebo obrátenie. Je to špecifické akurát do toho, že tu už sme sa naučili tie nahadzované očka robiť obrátenie týmto spôsobom. Všetky, aj tie následujúce, ktorých je teraz viac, urobíme rovnako. Takže preto som hovorila, že tento rubový riadok sa nám nemení a vždy bude vyzerať rovnako. 2 očka na začiatku a na konci riadku hladko a medzi nimi všetky ostatné očka upletieme obrátenie. Takéto super jednoduché a pritom efektné. Samozrejme aj vďaka tomu materiálu, ktorý použijete. Ale každopádne určite nebude, a posledné 2 očka samozrejme hladko, určite nebude, bude krásna, nie že nebude, bude krásna aj z jednofarebného materiálu, lebo ten vzor nechá vyniknúť samotnému materiálu. Takže ak máte aj jednofarebný materiál s nejakou krásnou štruktúrou, tak kľudne ho použite, pretože tento vzor je naozaj vhodný na všetky druhy typy materiálu, aj farebnosti, si myslím ja osobne. Takže potiaľ toto máme urobené a teraz si opakujeme vzorku, koľko sa nám žiada, samozrejme, akú veľkú šatku chceme. No, vidíte to. A ten čarovný prestrih tuto v týchto videách spôsobil, že ja už tu mám takúto kus tejto nádhernej šatky z tejto skvelej Adone. No a ideme si ukázať záver, akým to spravíme. A to nasledovne, ako môžete vidieť, po tých 10 hladkých riadkoch a samozrejme túto tohto splietania a nahadzovania, čiže 2 očka spletiem a jedno nahodím, ideme si ukázať, ako sa robí ten nasledujúci rad, keďže ten bude dôležitý, lebo bude inakší. A tým si vlastne ukončíme túto šatku. Posuniem si ihlice a keďže som tu už musela nadpájať lanko, tak ako vidíte, je velikánska, na schvál som ju urobila, keďže je to taký materiál, ktorý už nemám a mala som ho len takto schovaný niekde v starých zásobách vln, ktoré sa mi páčia, tak som to využila do posledného centimetra. Ja vám poviem presne prečo, pretože toto je posledné klbko a z 1,5 klbka som ešte urobila k tomu čiapku krásnu. No, tak poďme na to. Keď máme hotový vlastne tento spletací riadok, tak postupujeme následovne. V tomto riadku si prvé 2 očka upletieme hladko a teraz budeme postupovať týmto spôsobom. Hladké očko upletieme hladko a toto spletané obrátenie. A zase hladko a toto obrátko.
Týmto spôsobom budete postupovať až na koniec riadku, kde si samozrejme opäť urobíme tieto dve očka posledné hladko. Stredové očko budeme robiť obrátene, keďže je tu už naozaj veľmi veľa očiek. Ja to nebudem teraz v tomto videu celé ukazovať. No a potom nám už zostáva jediný rad a to je ten ukončovací, ktorým to vlastne ukončíme. A to je už na každom z vás, a ako štandardným spôsobom zvyknete uzavierať očka, alebo teda pleteninu. No a tu sa nám ukáže takéto čosi krásne, pekné, niečo veľmi podobné ako tu na tejto strane. Ja vám to ukážem takto v rýchlosti, že si to otočím. A ukážem vám, ako to robím ja. Prvé očko hladko, druhé hladko. Toto prvé potiahnem krížom cez to druhé. No a nasledovné už robím rovnakým spôsobom. Upletiem hladko a to predchádzajúce očko snímem. A opäť upletiem hladko a snímem. Takto máte zaručené, že sa vám to nestiahne, tá pletenina. Dám to na druhú stranu, aby ste videli, že vlastne takýto lem nám tu vznikne. Niečo podobné ako tu na okrajoch, takže takto si ukončíme túto verziu Kelly. No a čo vám ja ešte ale ukážem je, aby sme to mali v jednom návode, to je táto homelesska, ktorú som urobila vlastne z 1,5 klbka tohto materiálu. Rovnakým spôsobom a vzorom som použila až na to, že tu je ešte patent, takže toto je zhruba takých 58 až 60 samozrejme, lebo ten materiál je taký prúžný, takže keď potrebujete menší obvod, tak to si viete prepočítať samozrejme podľa použitého materiálu. Ja som nahodila na tento konkrétny materiál takú voľnejšiu, keďže mám dlhé vlasy a chcela som ju mať takú voľnú tú homelesku, tak som nahodila 90 očiek a klasickým patentovým vzorom dve očka hladko, dve obrátko, dve očka hladko, dve obrátko som plietla celkovo 5 lícových a 5 rubových riadkov, nakoľko to nie je v kruhu pletené, áno, plietla som to vlastne rovno a ako môžete vidieť, tuto som to vlastne zošila takýmto neviditeľným švom, ktorý tu na tejto lícovej strane vlastne ani nepostrehnete. Ten systém som vám ukazovala v Ponč Evelyn, takže tam si to viete pozrieť, ako sa to zošíva. No a potom klasicky po týchto 10 riadkoch, alebo teda 5 lícových, 5 rubových riadkoch som postupovala opäť týmto základovým vzorom. 10 riadkov hladko a potom tento samozrejme dve očka spliesť a jedno nahodiť. Keďže to robíme vlastne z oboch strán, tak vždy si nechávajte túto potom vlastne pri tomto nahadzovanom riadku dve očka na okraji na jednej a na druhej strane, aby ste ich potom vedeli túto zošiť. Áno, vidíte? Tuto je ako keby tuto to jedno náhodené očko chýba, ale to naozaj tam nikto nezbada. A keďže to vlastne nosíme vždy dole vlastne na tom temene. No a toto som zopakovala, ako môžete vidieť, dvakrát a potom som od tohto riadku ešte potom postupovala spôsobom, že som si zužovala, samozrejme, aby som tu mala potom menej očiek, ktoré som následne stiahla. No a to zužovanie budete robiť následovne, podľa toho, akú dĺžku potrebujete. Hneď si pomôžem centimetrom, lebo úmyselne som ju nechávala takú dlhšiu a vidíte, ona je 30 cm, takže podľa toho, akú dĺžku robíte zhruba, tak si potrebujete prispôsobiť vlastne, že to uberanie nie až po nejakých tých 20 cm alebo 20, koľkých, aby som bola presná, 22 cm. Začneme riešiť ale skôr, a to následovne. Budeme robiť opäť s tými okrajovými očkami, čiže dve okrajové očka hladko a potom budete prvýkrát zužovať tak, že dve očka spletiete hladko
a 3 očká hladko. A ten vzor 2 očká splies hladko a 3 hladko opakujete po celej dĺžke vlastne toho riadku. A opäť 2 očká na konci riadku hladko si ponechajte. No, nasledujúci riadok samozrejme bude z rubovej strany všetky očká obrátene a tuto nám nastane vlastne takéto zrýchlené, ako keby zužovanie, lebo to si vlastne v 3 riadkoch si pozužujeme opäť v ďalšom riadku. Tu som vlastne, aby sme boli presní. Dvakrát je ten vzor, tu je 5 riadkov, ešte vlastne z toho základového vzoru a potom v riadku 6 robíme prvýkrát toto zužovanie. Čiže 2 očka spletiem a 3 hladko. A ten vzor vlastne použijem. V 7. riadku, stále hovorím o lícových samozrejme, bude opäť 2 okrajové očká hladko, a potom 2 očká spletiem a 2 hladko. Čiže tam znova zredukujem počet tých očiek. No a v tom nasledujúcom riadku už budem spletať 2 očká a 1 hladko. A z toho mi vznikne určitý počet očiek, ktoré som ja úmyselne nechala. Mne sa strašne páči tento takýto no to neviem, či je to kvetinka, alebo je to snehová vločka, alebo čo by to chcelo byť. Mne sa toto páči, takže ten počet očiek som potom stiahla, samozrejme zašila, zapošila. A hovorím, postupovala som tak, že týmto neviditeľným spôsobom som si vlastne zošila aj túto bočnú stranu a homelesska je hotová. Takže z tohto materiálu, tohto adone som na toto použila 1,5 klbka na túto homelesku. Samozrejme, keď budete používať iný materiál, tak si to budete vedieť prispôsobiť. Ideálne je, tak ako ja, že pri rozpracovanej šatke som si spravila vlastne z toho materiálu, keďže som mala posledných 7 klbiek, tak som si najprv dokončila tú čiapku a tým, že zvyšok vlastne použijem na šatku samotnú a z toho vyplýva, že 5,5 klbka mi išlo na túto šatku. Rozmery konečné budete mať napísané pod videom, lebo ešte v tomto momente, keď to natáčam, tak neviem presne veľkosť šatky, ale pod videom to budete mať napísané. Každopádne veľmi pekne ďakujem za pozornosť, teším sa na vaše fotografie, označujte ich na sociálnych sieťach, hashtag Martina Supová design, ja si ich nájdem a teším sa na niektorých z ďalších nových návodov, ktoré budeme spoločne tvoriť. Ak sa chcete zúčastniť našej Colorful Made Olympiády, súťaže, kde podľa mojich návodov viete tvoriť, tak tu sú informácie. V skupine na Facebooku sa viete pridať do komunity, ktorá spoločne tvorí z mojich návodov a ešte zároveň aj vyhráva nejaké hodnotné ceny. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozornosť a želám príjemný zvyšok dňa.